lebo zjavila sa milosť Božia, spásonosná všetkým ľuďom. Milý brat, drahá sestra, prajem ti to najdrahšie a najvzácnejšie, čo nám Boh mohol dať. Prajem ti milosť. Tá, ktorá sa nedá kúpiť v obchode, tá, ktorá nie je nejaký podpultový tovar, ako hovoril aj sám Dietrich Bonhoeffer, prajem ti tú milosť, ktorá je vzácna a drahá. Tá, ktorá samotného Boha Otca stala život jeho syna. Prajem ti milosť, ktorá nám bola preukázaná ako hriešnemu a biednemu ľudskému pokoleniu, aby nikto z nás nebol zatratený, ale aby každý z nás poznal tú lásku, ktorá nemá hraníc. Tú lásku Božiu. Milosť. To je prejav priazne. Milosť to je prejav náklonnosti. Milosť to je túžba zachrániť to, čo sa zachrániť ešte dá. Milosť. Božia. Boh sa sklonil človeku, milý brat, drahá sestra. Sklonil sa tak, že práve dnes si pripomíname to, ako Kristus prichádza na túto zem a dáva nám samého seba. Dáva nám to najdrahšie, svoj život. Dáva nám pohľad na to, že Otec Boh je dobrý pán, ktorý má svoj ľud a svoje deti stále rád. Viem, pripomíname si to každý rok, ale pre kresťana to má byť mocné svedectvo Božie o tom, že Boh plní svoje zasľúbenia a tak, ako sme včera mohli počuť, že ľud Boží chodí vo tme, ale uzrie veľké svetlo, tak je to tu. Každý z nás môže pozerať na svetlo, na tie betlehemské jasle, ale v prvom rade na večného pána, ktorý je s nami vo dne i v noci. Zjavila sa milosť Božia spásonosná všetkým ľuďom. Pán je blízko, o nič nebuďte ustarostení, ale so všetkou vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo všetkých svojich modlitbách a prosbách. Milí bratia a sestra, dnes máme sviatočný deň. Narodenie pána. Narodenie toho, ktorý má svet vo svojich rukách, ten, ktorý príde a bude kráľovať raz na veky. Ten, ktorý je pánom už teraz, ten, ktorý pokoril diabla, ten, ktorý prerazil samotné peklo, ale ten, ktorý priniesol svetlo tomuto svetu. Lebo ľud chodil v tme a teraz už každý jeden z nás môže vidieť nádheru Božej slávy. Nádheru Božej moci, nádheru Božej sily, nádheru Božieho odpustenia, nádheru Božieho uzdravenia. Lebo zjavila sa milosť Božia spásonosná všetkým ľuďom. Tá milosť to je niečo zachraňujúce. Tá milosť to je niečo, čo dáva život. Tá milosť to je niečo, čo nás chce posilňovať, čo nám chce obnoviť ducha. A chce v nás stvoriť tiež jednotu pokoja. Medzi nami navzájom, medzi ľuďmi dobrej vôle. Tento deň je sviatočný aj preto, aby sme sa zamysleli nad sebou a možno prehodnotili aj svoje konanie, svoje myšlienky. Aby možno aj dnešný čas a tieto sviatky neboli stále o tom istom, o tragédiách, o tých zlých veciach, o tých zlých správach, ale aby možno naše myslenie sme konečne mierili k Bohu, ktorý je studnicou tak bohatých darov a my ich zanedbávame. My si na nich spomenieme teraz, dnes, možno zajtra. A kde je potom Boh ďalej? Kde je Kristus so svojou milosťou? Kde je to malé narodené betlehemské dieťa? Betlehem. Dom chleba. Toto je pôvod tohto slova. V Betleheme sa rodí chlieb. Chlieb, ktorý je pre všetkých. Ktorý dáva sýtosť hladným. Ktorý dáva obživu tým, ktorí trpia. Ktorý dáva uzdravenie, ktorý dáva posilnenie, ktorý dáva nádej, ktorý dáva dobré a príjemné veci. Preto nezabudni, že dnešný deň, okrem toho, že je slávnostný, chce posilniť tvojho ducha v tých ďalších dňoch.
Zamysli sa možno dnes aj nad sebou a nad tým, čo prežívaš, ale zároveň aj prehodno to, čo môžeš zmeniť. Lebo svet sa nedá zmeniť, ak nezačneme zmenou samých seba. Prajem ti pokojný sviatočný deň. Pozeraj na Krista ako na Pána, ktorý je zmiercom, ktorý je ten, ktorý nás drží vo svojich rukách. Preži tieto sviatočné dni s Božím požehnaním, s Božím potešením, ale aj s novým pohľadom na ďalšie veci. Pán Boh, nech je s tebou. Amen.